Čím viac, tým lepšie. Týmto heslom sa inšpirovali dizajnéri nového Mini Clubman. Toto nové Mini nemá 3, nemá 5, ale dokonca aj 6 dverí. Nevyužijte však len 6 dverí, ale aj väčší priestor vo vnútri. Áno, môžeme si povedať, že vozidlá tejto značky už dávno nie sú tak mini. Ale tento Clubman naväzuje na model z konca 60. rokov, ktorý mal tiež vzadu dvojité dvere. Mohlo by sa teda zdať, že toto vozidlo je vlastne takou kombíkovou verziou klasického Mini. Nenechajte sa ale pomýliť. Ak by sme trojdverové Mini postavili vedľa nového modelu Mini Clubman, zistíme, že Clubman je dlhší o 43 cm, širší o 7 a čo sa týka rázvoru kolies, tak ten je dlhší o 17 cm. Toto budú cítiť predovšetkým pasažieri v interiéri vozidla. Batožinový priestor má po sklopení zadných sedadiel objem až 1250 litrov. A viete, čo je fakt super? Bezdotykové otváranie zadných dverí nohou. Najskôr sa otvoria pravé a potom ľavé dvere kufra. Ale vráťme sa do interiéru. Ten bol navrhnutý od základu na novo. Aj napriek tomu bol pri Clubmanovi zachovaný nezameniteľný charakter vozidiel Mini. Na širokom prístrojovom paneli nájdeme v hornej časti rámu logo automobilky. Nová je tiež kruhová palubovka s LED osvetlením a displejom, ktorý dostal jemnejšie rozlíšenie. Omnoho krajšie sú teraz zobrazené informácie o vozidle, navigácia a ďalšie údaje. Mini pôsobí dynamicky a hravo nielen kvôli dizajnu, ale hlavne vďaka skvelým motorom. Základný Cooper má 136 koní. Kto chce viac, môže mať Cooper S vo výkone 192 koní. Pre fanúšikov úspory paliva máme k dispozícii diesel o výkone 150 a 192 koní. Ak Mini vyzerá skvelo, aj sa v ňom tak jazdí. O prenos výkonu na cestu sa stará štandardne 6-stupňový manuál. Prvýkrát v Mini je k dispozícii za príplatok aj 8-stupňový automat. O to, aby auto sedelo dobre v zákrutách, sa stará novo prepracovaná predná náprava, špeciálne vyladená pre tento model Clubman. Nechýba tu ani bohatá výbava bezpečnostných asistentov, dynamická kontrola stability, varovanie pred zrážkou, systém na rozpoznanie dopravných značiek. Mini Clubman samozrejme má aj parkovacieho asistenta a luxusný je tiež head-up displej na čelnom skle. Či už sedíte za volantom a užívate si jazdu, alebo ste spolujazdec, ktorý má dostatok miesta a odkladacích priestorov. Mini vás rozhodne poteší. A to nielen funkčnosťou, ale aj krásou jednotlivých detailov. Niekto by mohol namietať, že toto už nie je Mini. Má pravdu. Toto je Maxi. Nový Clubman totiž ponúka maximálny zážitok z Mini.